Problém je, že nás hotel tento rok drží ako rukojemníkov. Hotel môžeme opustiť iba s hotelovým taxíkom, ktorý si účtuje 10 eur na osobu v aute alebo cez miestneho delegáta, ktorý nám síce zariadil odvoz, ale iba k predom dohodnutým predajcom. Po dohadovaní nás aspoň pustil do lekárne, pretože som urgentne potrebovala tampony pre dcéru. Skrátke 3 krabičky za 1000 korún alebo 45 dolárov. Šialené. A to sme chceli odviesť do Senzomolu alebo Carrefouru. Tam sa dotyční dovolenkári z Česka samozrejme nedostali. A toto je iba malá ukážka toho, čo sa tu deje a za čo vlastne môžu delegáti. Mám na mysli hlavne egyptských delegátov. Nemyslím tým samozrejme všetkých. Sú tu úžasní mnohí delegáti a ja osobne viacerých som už stretla a bola by mi cťou, keby práve oni boli tým môjim nejakým sprievodcom tu. Ale myslím takých, ktorí vyvolávajú strach medzi turistami zo Slovenska, z Česka, ale aj z iných krajín, ako som počula, iba s tým zámerom, aby im oni mohli niečo predať, ponúknuť a aby oni zhrabli peniaze, ktoré sem doniesli a nie niekto iný. Máme na to viacero dôkazov priamo od mojich sledujúcich, ktorí mi k tejto téme poslali tieto vyjadrenia. Tak sa poďme na ne pozrieť. Mám rovnakú skúsenosť ako z Hurgady, tak aj z Marsa Alam a strašia, že cestovné poistenie neplatí, pokiaľ si kúpite zájazd mimo delegáta. K tomuto poisťovňu nezaujíma, či vy ste išli von z rezortu s delegátom tej cestovky, druhej cestovky, s hotelom alebo s kýmkoľvek. Cestovka nie je zdravotná poisťovňa, takže tam není o čom. A to, že vám to niekto bude tuto sa snažiť nahovoriť iba preto, aby ste išli s ním a teda on od vás získal peniaze za výlet, tak nehnevajte sa na mňa, toto ma fakt zdvíha zo stoličky. No ale poďme k ďalším takýmto istým skúsenostiam. Nás akurát varoval pred predajcami výletov, aby nám predal sám tie svoje. To je úplne najvystižnejšie. Našťastie pán, ktorý to písal, sa na tom aspoň že dobre pobavil. Ďalší ľudia radia toto. Rozhodne by som sa nebala osloviť Čechov žijúcich v Hurgade, ktorí zariadia výlet lacnejšie, ako ponúkajú delegáti od cestovky. Skúsenosť máme a 100% to funguje. Lietame do Hurgady 3-krát do roka a vždy všetko super. Pohybujeme sa mimo hotelového rezortu úplne normálne. A ja tu mám takúto jednu správu. Práve nedávno, pred pár dňami mi napísali dve dievčatá, ktoré ma zdravili z hotela Primalife v Makadi. A napísali mi toto. Zajtra sa chystáme pozrieť do Hurgady. Sme tu už asi 10. krát na dovolenke a bude to náš prvý výlet. Už sa teším, vaše videá ma povzbudili nebáť sa a výjsť z hotela. Krásny deň prajme. To je nádherné, že aj vďaka mojim videám, keď vidíte, ako tu bežne chodím medzi ľuďmi, ako aj iní cudzinci vo videu, ktorých mám natočených, tiež bežne chodia medzi ľudí, že to tu je bezpečné, že nie je problém nakúpiť, sadnúť do taxíka, aj sama žena, aj keď neviete po arabsky. Naozaj nenechajte sa strašiť. Čo máte z takej dovolenky, keď budete zavretí iba v rezorte a z toho Egypta vlastne nič neuvidíte, lebo vám niekto nastrašil, že opovážte sa vykročiť čo je len jednou nohou z rezortu, určite sa vám tu niečo stane. Tu sú bežné fámy o rôznych únosoch, prepadoch, dokonca, že vraj počuli, že deti išli do delfinária a už sa nikdy nevrátili. No povedzte mi naozaj vážne, keby takéto niečo sa naozaj stalo, nebolo by to vo všetkých svetových médiách, neboli by to veci, ktoré by pohli celým turizmom v Egypte a určite mnohých ľudí, nielen mnohých, možno väčšinu, odstrašili od toho, aby do takej krajiny, kde sa takéto veci dejú, vôbec cestovali a zaplatili si tam zájazdy. Predávali by cestovky, zájazdy len tak do Hurgady miliónom turistom. Tak snáď sa nad tým trošku zamyslíme a zistíme, že nie. Jasné, aj v Egypte sa môže stať nejaká tragédia, môže sa stať čokoľvek, ale nie je to tu tak, že by to tu bolo bežnou praxou. Lietajú sa milióny ľudí z celého sveta, aj so svojimi deťmi, aj s rodinami a šťastlivo aj odlietajú naspäť domov. Určite aj vy máte mnohých známych, ktorí milujú Egypt, ktorí sa sem veľmi radi vracajú.
a ktorý vám tiež vyvrátia tieto fámy, ktoré sa medzi ľuďmi šuškajú a sú hrôzostrašné. No ale poďme ďalej. Mám skúsenosť, kedy nás nechcel pustiť z recepcie recepčný. Vraj môžeme na výlet len s delegátom z cestovky, s ktorou sme prišli, alebo cez hotel. Trvalo skoro pol hodiny, kým nás pustil a to sme ešte museli napísať vyhlásenie, že opúšťame hotel ohľadom výletu na vlastnú žiadosť. Pritom delegát, ktorý ten výlet zaisťoval, tak bol celý čas s nami na recepcii, aby nám pomohol. Niektorí delegáti tvrdia, že ak pôjdete s inými ľuďmi na výlet, ako sú oni, samozrejme, tak vás na tej púšti vysadia z autobusu a keď im nezaplatíte obrovský bakšiš, tak vás proste nezoberú naspäť do hotela. Znova sa zamyslíme nad takouto správou. Viete si predstaviť, že by nejaká cestovka alebo spoločnosť, ktorá organizuje výlety, naozaj riskovala, že nechá cudzincov, turistov, ktorí majú svoje rodiny, kontakty a mobily na púšti? Veď teraz je doba sociálnych médií, na Facebooku, hoci kde, v skupinách, aj mimo, nájdete množstvo informácií o neserióznych predajcoch, neserióznych obchodníkoch, neserióznych hoteloch, recenzie sa píšu na všetko. Našli ste tam takúto nejakú cestovku, ktorá by uniesla ľudí do púšte, vysadila ich tam v strede niekde, keby každý nedal peniaze, tak by ich ani nevrátili naspäť. Ale toto všetko je samozrejme nepriateľné. Turisti tu predsa nie sú žiadnym spôsobom rukojemníkmi hotela, ktorý bude rozhodovať o tom, či oni vyjdú von sa s niekým stretnúť, či si zavolajú taxík alebo nezavolajú, či chcú ísť do mesta, napríklad do nákupného centra si nakúpiť alebo nie. Toto je rovnako slobodná krajina, ako aj iné krajiny, kde tiež na dovolenke vidíte z rezortu a môžete sa ísť poprechádzať. Ja chápem, že sú tu oblasti, kde si treba dávať pozor, ale tie už teraz cestovky, ako napríklad je Taba, neponúkajú vzhľadom na situáciu. A samozrejme potom je tiež rozdiel, či vy náhodou nie ste v nejakom rezorte, ktorý je skutočne uprostred púšte a kilometre od vás nie je živej duše, ako sa hovorí, tak tam naozaj nie je najlepší nápad vyjsť len tak do púšte sa poprechádzať. To ja chápem, ten hotel, že sa snaží chrániť tých hostí. Aj to sa vám môže stať, že keď opúšťate rezort a idete niekam na výlet, a to je jedno s kým, tak si budú chcieť nechať buď nejaké vyhlásenie podpísať, alebo aspoň kópiu vášho pasu, aby teda mali evidenciu, že ste niekam šli, kam ste šli, keby vás bolo treba hľadať. To je z bezpečnostných dôvodov. Môžete sa iba stratiť, nemusí sa vám nič horšie stať, ale ide o to, aby bola nejaká evidencia. Toto je všetko OK, s tým ja absolútne súhlasím, ale tvrdiť ľuďom, a najlepšie ešte rovno po prílete v noci, veď si to len predstavte, pristanete o polnoci v Hurgade, ste tu prvýkrát, bojíte sa, nie, však moslimská krajina. A do toho delegát, ku ktorému s dôverou pribehnete a ste celý radi, že vás niekto víta v cudzej krajine, začne strašiť, aby ste nešli von z autobusu, aby ste neodchádzali len tak z rezortu, aby ste sa s miestnymi nekontaktovali, aby ste, keď už teda ste v Hurgade, nešli do Daharu a iných častí, ktoré sú plné miestnych, tých sa treba báť, aby ste nechodili nikde v noci, aby ste nechodili nikde neviem kedy. Normálne vám niektorí, ešte raz podotýkam a zdôrazňujem, niektorí budú dávať takéto báchorky. Sa ani nečudujem, že mnohí ľudia si potom naozaj vyberajú Tunisko, Turecko, kde takéto typy fint na to, aby vás niekto prinútil kúpiť si od nich výlet alebo zájazd, proste nie sú. Naozaj by som bola rada, keďže viem, že Egypt má čo ponúknuť dovolenkárom a dajú sa tu užiť naozaj krásne dovolenky, aby sem ľudia chodili vysmiatí, šťastní, aby sa tešili, aby dovolenku prežili v pohodičke, na slniečku a aby sa aj s úsmevom šťastným vrátili domov. Ak sa vy budete sami cítiť lepšie, keď budete iba v 5-hviezdičkovom, 4-hviezdičkovom rezorte, tak v ňom kľudne zostaňte pre mňa, za mňa aj celý rok. Ak ale túžite trošku viac poznať z krajiny, trošku viac vidieť mesto, dobre si nakúpiť, tak vám odporúčam, keďže najlepšie nákupné možnosti sú práve v Hurgade, si vybrať nejaký rezort a miesto na dovolenku práve v Hurgade alebo v okolí, lebo to všetko sa dá riešiť taxíkmi a není to také extrémne predražené. A budete môcť si užiť aj ten komfort toho hotela a zároveň možno jeden alebo dva dní si urobiť výlet za nákupmi a spoznávaním mesta, ktoré tiež si myslím, že má čím okúzliť. Len naozaj, ak tu žijete trošku
aj viac vidieť. Tak sa nebojte toho Egypta, nenechajte sa odradiť. Ak aj chcete ísť tou cestovkou na výlet, rovnako vyberte si sami. Mnohí si delegátov extrémne chvália a ešte raz dôrazňujem, že naozaj sú tu mnohí úžasní, vedia jazyky, dohovoria sa sami slovensky, česky, hoci sú to Egypťania, paráda s nimi niekam ísť, ale takých, ktorí vás chcú strachom udržať v hoteli a predávať vám iba servisy z ich ponuky a znemožnia vám ísť, ako to bolo spomenuté aj v tom prvom komentári pod tým môjim videom, že ani nemôžu ísť tam, kde tí ľudia chcú, tak to je naozaj hrozné. Čo sa s tým dá teda robiť? A vôbec dá sa s tým niečo robiť? Áno, dá. Existuje tu v Egypte turistická polícia a verte mi, nech máte akýkoľvek strach pred políciou, kdekoľvek, táto polícia v Egypte turistická naozaj sa snaží veľmi vyjsť všetkým turistom v ústretí, pomôcť im, dostať ich z nepríjemných situácií a má veľmi prísne postihy na Egypťanov, ktorí turistom robia niečo zle. Samozrejme, ono sa stáva, že keď zavoláte turistickú políciu na hotelový rezort, ktorom ste, z ktorého vás napríklad nechcú pustiť, tak oni, tí recepční alebo delegáti, lebo nie len teda delegáti strašia, aj niektorí recepční, sa môžu tváriť, že ste zle rozumeli, že ste to zle pochopili a budú sa snažiť vyhovárať, ale ak na konkrétny hotel, rezort alebo konkrétneho delegáta bude tých ťažností chodiť pravidelne veľa, tak sa to bude riešiť. Môžu im odobrať licenciu, môžu prísť o prácu. Takže treba sa ozvať. Ja rozumiem, že nie všetci dovolenkári sa chcú vybavovať s políciou mnohé veci, ale tým pádom naozaj oficiálne sa neriešia, pretože o nich nie sú hlásenia. Ja vám tu aj dávam linku na tú turistickú políciu. Občas ono stačí, aj keď iba ukážete, že tú turistickú políciu v tom mobile máte a budete sa tváriť, že idete volať. Bohužiaľ, takéto triky sa tu občas musia robiť, pretože oni zase robia tie triky na tých turistov. Ak aj vy máte takúto nejakú skúsenosť, tak mi prosím vás napíšte pod toto video. Bolo by s tým treba niečo robiť. Možno, že sa to dostane aj k ľuďom, ktorí o tom nevedia, alebo nejakým orgánom, ktorí o tom nevedia, že takéto veci sa dejú vo veľkom. Takže snad to pomôže potom tým ostatným turistom. Za mňa odkaz naozaj pre všetkých. Egypt je bezpečná krajina. Ministerstvo zahraničných vecí sleduje situáciu. Keby sa niečo dialo, tak cestovky sem nelietajú. Úplne v pohode sa tu dá byť, cestovať, chodiť, nakupovať. Samozrejme, treba si vždy dávať na seba pozor, to platí v každej krajine sveta. Ale takéto strašenia a bububu reči naozaj nie sú reálne. Neverte im a užite si hlavne krásnu dovolenku, vždy keď v Egypte budete. S týmto sa s vami lúčim. Samozrejme, videjko, budem rada, keď mu dáte like, okomentujete, prezdieľate. To by bolo fajn, aby sa dostalo čo najviac ľuďom. Budem ma tešiť každý odber môjho YouTube a plus môžete podporiť moju prácu aj možnosťou byť členmi môjho YouTube kanála. Za to vám všetkým ďakujem, teším sa na vás na budúce. Dovidenia.